Ahojte, moje meno je Katka, vítajte na mojom kanáli a vítajte v druhej časti trojdielneho bloku o mojom zážitku, o mojej skúsenosti vlastne s behom prvého môjho maratónu v Amsterdame, počas ktorého sa mi podarilo dosiahnuť skvelý čas, 3 hodiny, 28 minút a 11 sekúnd a vďaka tomuto času sa mi podarilo kvalifikovať ako na chicagský, tak aj na bostonský maratón a vlastne je to séria, v ktorej zdieľam všetky moje skúsenosti, ktoré som mala možnosť počas tohto prvého pokusu vlastne nahromadiť a dúfam, že motivovať aj vás, aby ste sa tiež pokúsili prekonať sami seba, dávali si veľké ciele a možno zabehli aj maratón a kvalifikovali sa tiež. V prvom videu som povedala bližšie informácie vlastne o tom, ako prebiehal samotný deň toho preteku, všetko, čo sa týka stravovania, čo sa týka toho, čo som mala na sebe. A v dnešnom videu sa budeme rozprávať asi o tej najdôležitejšej časti vlastne behania maratónov a to je tréning a príprava, pretože naozaj ten maratónsky deň je iba kulmináciou toho, na čom ste pracovali počas tých predchádzajúcich týždňov. Toto video sa bude skladať z 3 hlavných častí, kde v prvej časti vám poviem, aké boli také moje pravidlá, ktorými som sa riadila pri zostavovaní vlastného tréningového plánu, pretože bohužiaľ som nebola schopná nájsť na internete tréningový plán, ktorý by mi úplne vyhovoval, alebo ktorý by bol tak detailný, ako by som si predstavovala a preto som sa rozhodla niečo si načítať, niečo nájsť na internete a pokúsiť sa si spraviť plán, ktorý bude naozaj na mieru vyrobený mne. V druhej časti by som vám povedala niečo o tých rozdielnych tréningov, ktoré sa vlastne nachádzajú v tomto tréningovom pláne a v tretej časti spomeniem vlastne periodizáciu, to znamená, ako som si rozdelila ten samotný tréningový blok a v každej tej časti, aký bol môj cieľ a aké typy vlastne tých tréningov som v tejto časti zapájala. Takže bez oddialenia poďme na prvú časť, to znamená mojich top 7 pravidiel počas vlastne zostávania toho tréningového plánu. Ako som spomínala, väčšina týchto vecí vychádza vlastne z toho, čo som bola schopná si načítať online, väčšinou teda na anglických stránkach. Rovnako linknem dole aj skvelú knihu o maratónskom behu, ktorá obsahuje aj príklady vlastne maratónskych tréningových plánov, ktoré pre mňa slúžili ako veľká inšpirácia, či už sa to týka tých samotných tréningov, ktoré som mala v tom bloku, ale rovnako aj tej štruktúry. A inak, ako vravím, väčšina toho bola z internetu, to znamená z podobných YouTubeových videí, ako je toto, kde snažila som sa naozaj hľadať kanály od ľudí, ktorí už s tým majú nejakú skúsenosť, čiže častokrát to boli fyzioterapeuti alebo bežeckí tréneri a rovnako tak aj niektorí samotní maratónski bežci, ktorí už to robia roky, poprípade sú to nejakí olympijskí šampióni. Ale ak máte vy nejaké rady alebo niečo, čím sa riadite pri vašom tréningu, určite mi to okomentujte dole a ja budem veľmi rada, pokiaľ mi budú dávať zmysel ich zakomponovať do môjho ďalšieho tréningového bloku. Ale poďme teraz vlastne k tým mojim top 7 pravidlám. Takže prvé pravidlo, a prepáčte, sa dívam celý čas dole, ale mám tu notebook a mám tam veľa poznámok, na ktoré by som v opačnom prípade zabudla. Tak prvé z nich je, že som sa snažila nikdy vlastne nezvyšovať to množstvo kilometrov, ktoré som za daný týždeň bežala o viacej ako 10%. Toto je pravidlo, ktoré slúži hlavne ako prevencia pred nejakými zraneniami, ktoré vznikajú vlastne, keď ste príliš unavení a vystavujete to telo väčšej záťaži, na ako je zvyknuté a pripravené. Vy naozaj počas toho tréningového bloku sa snažíte to telo postupne adaptovať na zvyšujúcu sa záťaž a pokiaľ by ste vlastne vyšli z nejakých 20 km týždenne na 100, tak to telo by sa zbláznilo a ako takmer 100% pravdepodobnosťou by ste skončili s nejakým nepríjemným zranením. Takže odporúča sa neprekračovať vlastne toto navyšovanie záťaže na viacej ako 10% a v prípade ľudí, ktorí majú väčšiu tendenciu vlastne zraniť sa a po prípade ľudí, ktorí sú naozaj v tých vlastne vysokých kilometrážach týždenných, tak to robiť možno maximálne o tých 5%. To naozaj závisí o tom, koľko času vlastne máte na prípravu na ten maratón, aj preto sa odporúča nechať si aspoň tých 16 týždňov, aby ste mali naozaj čas graduálne navýšiť ten objem tých kilometrov, ktoré za týždeň beháte.
Druhé pravidlo to bolo, že moje dlhé behy nesmú prekračovať 30% môjho týždenného objemu. A toto je opäť z dôvodu nejakej prevencie zranení, pretože viete si predstaviť, že pokiaľ už beháte 100 km za týždeň a vy by ste sa pokúsili napchať čo najviac kilometrov práve do toho dlhého behu, tak môže sa stať, že ten dlhý beh sa vám vyšplhá až na dĺžku samotného maratónu. A toto vy naozaj nechcete, pretože tá dĺžka toho maratónu je naozaj pre bežca, ktorý bežne nebehá proste 200 km alebo sa nepripravuje nejaký ultra závod, tak je to tak náročné pre to telo, že potom mu dosť dlho trvá, dokým sa z toho zotaví. A vy počas toho tréningového bloku ani nie je tak možno podstatné to, aby ste urobili čo najviac tých rýchlostných sessions, hlavne keď ste akože začiatočník, ale je to konzistencia. A čo vám umožní byť konzistentný je to, keď nebudete zranení. A to, aby ste neboli zranení, zariadíte hlavne tým, že nebudete svoje telo preťažovať, a to aj tým, že vlastne budete sa snažiť, aby ten najdlhší beh v tom týždni nepresahoval 30% vašeho týždenného objemu. Tretie pravidlo, to nasleduje tzv. Paretovo pravidlo. Ak ste sa s tým nikdy nestretli, je to pravidlo 80-20. To znamená, že vy sa vlastne snažíte 80% vašeho tréningu mať v takej ako nízkej záťaži, to znamená, ja som to behávala v tej zóne 2, čiže naozaj také jednoduché konverzačné tempo a tieto behy naozaj slúžia na to, aby ste si vybudovali tú aerobnú základňu, aby ste sa vyhli nejakým zraneniam z tej opäť preťaženosti toho organizmu a rovnako to slúži na to, aby sa to telo malo šancu zotaviť medzi tými behmi, pretože čo pomáha pri zotavovaní je vlastne aktivita, pretože sa vám pri tom prekorujú svaly, ale je dôležité to nejakým spôsobom neprehnať, aby ste si nenahnali nejaké zranenie. Štvrté pravidlo bolo, že som sa snažila mať vlastne silový tréning aspoň 3-krát do týždňa. Ja vlastne som predtým, než som začala behať, tak som sa dosť venovala silovému tréningu, takže pre mňa to bola taká prirodzená vlastne tranzícia a rovnako je dokázané, že silový tréning pomáha zvyšovať ekonomiku vašeho behania. To znamená, že vy dokážete behať rýchlejšie a vlastne vaše telo to stojí menej. Čo tým chcem povedať, že je to pre vaše telo menej náročné, vám to prípada jednoduchšie a to je len z toho dôvodu, že máte vlastne silnejšie tie svaly na nohách, čiže sa dokážete silnejšie odraziť dopredu a tým pádom zvyšujete svoje tempo. Rovnako je to opäť prevencia nejakých zranení, pretože beh je repetitívna činnosť, pri ktorej pravidelne narážate do zeme a to znamená, že vy potrebujete mať naozaj tie svaly okolo tých kostí veľmi silné na to, aby dokázali túto záťaž vydržať. V tej neskôršej časti toho môjho tréningového bloku sa tento môj silový tréning trošku menil, kde vlastne na začiatku to naozaj bol taký ten klasický split, že spodok tela, celé telo, vrch tela a podobne, ale ku koncu, vzhľadom k tomu, že už som trávila viacej času tým behaním a nemala som toľko času na ten silový tréning, tak som sa snažila naozaj sústrediť viac menej iba tú dolnú časť môjho tela, takže vlastne tie cvičenia ako kliky a tak išli trošku do úzadia a sústredila som sa namiesto toho viacej na core cvičenia, ktoré sú neskutočne dôležité pri behu. Takže išlo tam iba o to, že ako keby ten tréning postupoval, tak som menila taký svoj hlavný zámer vlastne toho silového tréningu. 5. pravidlo bolo, že som chcela aspoň jeden voľný deň za týždeň, čiže deň, kedy som nebehala, kedy som nemala silový tréning, naozaj to bol deň, kedy som poväčšine iba sedela doma a pracovala, maximálne som bola na nejakej prechádzke, nákupe, upratala som a podobne. Toto není pravidlo, ktoré by bolo univerzálne aplikovateľné na každého, ale pri mojom týždennom objeme a pri mojom akože životnom štýle to bolo niečo, čo mi naozaj vyhovovalo, pretože to bol väčšinou deň, keď som sa rozhodla ísť aj do práce, akože do ofisu, pretože inak pracujem z domu. Ale sú ľudia napríklad, ktorým vyhovuje mať jeden voľný deň za 14 dní, sú ľudia, ktorí majú 2 voľné dni do týždňa. Naozaj závisí na vašich skúsenostiach, na vašom tele, na vašom veku, na tom, či ste mali niekedy nejaké zranenie a podobne. 6. pravidlo je, že každý 5. týždeň som mala tzv. Deload, to znamená, že som znižovala vlastne objem môjho behu o 30% v porovnaní s predchádzajúcim týždňom a toto slúžilo hlavne na to, aby som dala tomu telu po tých 4 týždňoch ťažkej práce a zvyšujúceho objemu trošku času na to, aby si opäť odýchlo, aby malo čas sa trošku lepšie zotaviť a aby to vyvolalo tzv. Super kompenzáciu, čo by malo ako keby vám dovoliť zúžitkovať všetken ten tréning, čo ste robili za tie 4 týždne predtým
a vlastne adaptovať to vaše telo ešte viacej na to, aby ten ďalší týždeň bol o to lepší, aby ste boli ešte rýchlejší. A opäť je to niečo na zabránenie vlastne zranení. A posledná taká guideline, ktorou som sa riadila alebo rada, tak bolo vlastne na konci si spraviť tzv. Taper periódu, ktorá trvala 3 týždne. Je to vlastne obdobie, kedy vy znižujete objem vašeho behu. Trošku som o tom rozprávala aj v minulom videu. A ja som sa rozhodla pre 3 týždne, pretože čo sa týka obsahu, ktorý je online, ktorý som čítala v knihách, tak 3 týždne sú taký ako golden standard, takže ako taká základná doba, aká sa uvádza, ktorá býva väčšinou najlepšia pre veľkú časť populácie, ale samozrejme na toto ako na všetko sú výnimky a je to veľmi individuálne, takže niektorí ľudia, ktorí sú buď skúsenejší, alebo majú menej času vo svojom tréningovom pláne, tak robia 2 týždne. Niektorí ľudia, ktorí možno sú náchylnejší na nejaké zranenia, robia 4 týždne. Naozaj toto je veľmi individuálne, ale pre mňa tie 3 týždne prišli ako naozaj dobrý nápad. Takže to bolo 7 pravidel, akými som sa riadila. Vravím, bolo tam veľa iných malých vecí, ktoré som zapájala pri tvorbe vlastne toho tréningového plánu, ale povedala by som, že toto boli také základné piliere toho tréningového plánu, ktoré sa naozaj aplikovali v každom týždni. Poďme teda na druhú časť tohto videa a v druhej časti by som chcela povedať niečo o tých rozdielnych tréningoch, ktoré som za ten týždeň mala. Pretože maratónsky tréning není o tom, že každý deň idete vonku, beháte, vrátite sa a tým to hasne. To, akým spôsobom beháte, je veľmi dôležité, pretože nechcete mať všetky tie, alebo teda počas každého toho tréningu pracujete na niečom trošičkom inom. Každý ten váš tréning má trošku iný cieľ. Minimálne každý dobrý tréningový plán by mal byť tak napísaný. Asi pokiaľ ste už nejaký tréningový plán na maratón videli, nebude toto pre vás žiadne prekvapenie, pretože sú to také bežne vyskytujúce sa typy tréningov, ale aj tak, aby ste rozumeli vlastne, keď budete čítať ten plán, ktorý zverejním dole v komentároch, čo tie rôzne typy tréningov znamenajú, tak vám ich vysvetlím. Takže prvý typ tréningov, ktorý bol najmenej častý v mojom pláne, bol tam raz za týždeň, bola tzv. Ťažký tréning a to mohlo byť buď to, že som behala do kopca, nejaké intervaly hore-dole v kopci, potom to mohol byť nejaký tempo beh, po prípade tzv. Threshold run, to znamená, že beh, ktorý sa behá na úrovni toho laktátového bodu, čo je bod, kedy vaše telo vlastne začína strácať tú schopnosť dostatočne rýchlo odbúravať kyselinu mliečnu zo svalov. Pre zopakovanie, kyselina mliečna v svaloch je vlastne to, čo spôsobuje, že svaly vás spália a pýchajú pri behu. Takže keď vy vlastne robíte behy na tejto úrovni, tak postupom času, s tým ako trénujete viac a viac, robíte dlhšie úseky vlastne na takomto bode, tak sa bude tento bod posúvať hádam vyššie a tým pádom budete schopní bežať rýchlejšie bez toho, aby vás to bolelo. Druhý typ tréningov bol tzv. Stredne dlhý beh. Tento beh sa vlastne začal vyskytovať hlavne v tej už druhej časti môjho tréningového bloku a to preto, že tým ako zvyšujete ten objem kilometrov, ktoré za týždeň beháte, tak vlastne už to nemáte veľmi kam v tom týždni napchať, ako sa hovorí, a teda tento stredne dlhý beh vám dovoluje vlastne navyšovať ten týždenný objem. S tým, že v neskorších častiach toho tréningového procesu som tam vlastne v rámci toho dlhého behu zakomponovala rôzne úseky, ktoré som behala v tempe, v akom by som behala aj samotný maratón a to len z toho dôvodu, aby si to telo postupne adaptovalo vlastne na to, že budem musieť tie 3,5 hodiny vydržať bežať v tomto tempe. To isté vlastne platí pre tretí typ tréningov, aké som tam mala a to bol jeden dlhý beh za týždeň. Toto je asi najdôležitejšia tá tréningová session, akú máte počas toho týždňa, pretože je to hlavne počas tohto tréningu, že vy sa vlastne učíte na to, ako psychicky zvládnuť behať taký dlhý čas, čo sa potom vlastne prenesie aj na ten maratónsky deň, pretože naozaj počas týchto dlhých behov ja som bola schopná stráviť 3 hodiny behaním cez víkend, alebo teda v jeden deň cez víkend. Takže naozaj vás to na toto skvelo pripraví a ako som spomínala, v neskôrších častiach som opäť zakomponovávala aj tých pár kilometrov vlastne v tom maratónskom tempe. A posledný typ tréningov, ktorý je najčastejšie vyskytujúci sa a mal by byť vlastne základom každého dobrého maratónskeho tréningového plánu, sú tzv. Easy, také zotavovacie behy, ktoré sa robia v tej zóne 2, ak trénujete podľa srdcového tepu. Ak nie, tak je veľmi
jednoduchý test je, že dokážete dýchať celý čas nosom, po prípade dokážete udržiavať konverzáciu s niekým. Nemala by to byť úplne plynulá konverzácia, ale rozhodne by ste nemali byť totálne akože zadýchaní, keď sa s niekým rozprávate. Takže tieto dlhé behy, alebo teda tieto krátke behy sú skvelé, pokiaľ ich robíte s niekým a rozprávate sa s ním, pretože tým vlastne rovno kontrolujete to, že ich nerobíte v príliš veľkej intenzite. To práve ako keby referuje späť k tomu pravidlu 80-20 a práve tieto typy tvoria alebo sú zahrnuté v tej 80% časti vašeho tréningového bloku. Takže to by boli všetky tie rôzne typy tréningov a poďme teraz na poslednú časť tohto videa a to je periodizácia tréningu. Ak ste nikdy nepočuli nič o periodizácii tréningu, v preklade to len znamená to, že vlastne ten tréningový blok si vy rozdelíte na niekoľko častí s tým, že každá časť má nejaký svoj konkrétny cieľ, za ktorým si idete. Toto vám vlastne umožňuje sústrediť sa v každom bloku na niečo, naozaj si rozvinúť tento energetický systém a potom v ďalšej časti už vlastne iba stavať na tom, čo ste nastavili vlastne v tej prvej časti. S tým, že ja keď som sa prihlásila na maratón, tak mi to vychádzalo, že som mala nejakých 24 týždňov na to, aby som sa pripravila. Pokiaľ ste videli nejaké maratónske plány, tak oni väčšinou majú maximálne nejakých 18 týždňov, ale väčšinou taký ten zlatý stred by som povedala, že je 16. To znamená, že ja som mala naozaj relatívne veľa času na prípravu a keby som sa rozhodla mať tú maratónskú prípravu v takejto dĺžke, tak by to pravdepodobne viedlo či už k nejakému fyzickému vyhoreniu, ale rovnako tak k psychickému. Takže ja som sa rozhodla prvých 7 týždňov, vlastne z týchto 24 týždňov venovať takzvanému base buildingu. To znamená, že som sa snažila iba dostať sa na nejakú základnú úroveň, na ktorej budem stavať vlastne v tých ďalších sekciách. Ide tam hlavne o to, aby vy ste si udržali tú fyzičku, ktorú ste nadobudli možno predtým, alebo aby ste sa dostali na ten minimálny počet kilometrov, ktoré potrebujete za týždeň ubehnúť na to, aby ste dokázali vlastne exekuovať ten váš potom maratónsky tréningový blok. V mojom prípade tento originálny zámer vlastne nejakým spôsobom udržať sa vo fyzičke a tak bol trošku zmenený, pretože tesne predtým, ako vlastne začal tento 7-týždňový blok, tak sme boli v Tatrách, ja som sa zranila a tým pádom som musela prestať s behom. Takže táto časť môjho tréningového plánu bola hlavne o rehabilitácii, bolo to o práci vlastne s mojou fyzioterapeutkou, s ktorou sme sa snažili prísť na to, z čoho to vzniklo, ako to odstrániť, ako sa čo najrýchlejšie dostať k behu. Takže naozaj to bolo posilňovanie vlastne mojich svalov lítka a tiež to bolo robenie veľa tzv. Cross tréningov, to znamená, že tréningov, ktoré sú tiež pracujú na podobných energetických systémov, takže predovšetkým kardiotréning, ale na iných alebo inými spôsobmi, to znamená, že buď to bol bicykel, alebo to bolo plávanie. A vlastne ku koncu týchto 7 týždňov, keď už vlastne ma prestala noha bolieť, tak som začala sa dostávať vlastne na ten objem, na ktorom som bola predtým, než sa mi zranenie stalo. Takže vlastne tento tréningový blok som skončila niekde okolo tých 48 km, čo bolo to, na čo som bola vlastne zvyknutá pred samotným zranením a bol to môj počiatočný vlastne stav na ten tréningový blok, ktorý mal sa už venovať samotnému maratónu. Takže druhá fáza môjho tréningového bloku, alebo teda prvá fáza toho maratónskeho tréningového bloku, tak tu nazývame tzv. Stavacia fáza alebo build phase a je to vlastne časť tréningu, ktorá je zameraná na to, aby ste si vy vytvorili veľký aerobný systém a na to, aby ste vlastne zvyšovali tú základňu, ten týždenný objem vašeho behu, ale rovnako je to dobrý čas na to, aby ste budovali vlastne aj ten váš threshold, ten laktačný bod, aby ste sa ho snažili čo najviac oddialiť a na tom budete potom stavať vlastne v tom ďalšom bloku. S tým, že v tomto bloku vlastne tie ťažké behy, tak tie hlavne obsahovali tie behy do kopca. Pod tým si predstavte to, že vy vybehnete do kopca, čo najďalej viete bez toho, aby ste spomalili a pomaličky si to odžogujete dole a takto to vlastne opakujete 5-krát, 6-krát. Čiže je to naozaj náročné, ale počas tohto vy nielenže trénujete vlastne ten aerobný systém, trošku to zapája a pomáha vám to zlepšovať aj VO2 max, ale rovnako tak vy tým zvyšujete aj silu vašich vlastne nôh, pretože pri tom ako bežia do kopca, tak oni naozaj musia tie svaly sa dosť zapájať na to, aby vás dokázali vlastne vystreliť hore. Počas tohto obdobia som mala aj svoju 3-týždňovú výročnú dovolenku vo Francúzsku, čo znamenalo, že som musela byť naozaj veľmi flexibilná
A vlastne tá moja bežná štruktúra tých týždňov sa počas môjho cestovania trošku zmenila. Bolo tam možno trošku viacej dní, kedy som naozaj oddychovala, pretože sme veľa chodili po meste. Rovnako tak niektoré behy boli možno kratšie. A rovnako tak sa menili vlastne dni, kedy som robila jednotlivé tie tréningy, a to hlavne z dôvodu, že nie každé mesto bolo naozaj adaptované na behanie. Na druhej strane mi to umožnilo behať na krásnych miestach. Jeden beh som napríklad robila v Paríži, kde som si na raňajky zabehla po croissant a potom zase naspäť na hotel. V druhom prípade to bol napríklad beh v Štrasburgu popri Európskom parlamente. Alebo nejaké behy na juhu Francúzska, ktoré boli na jednej strane skvelé, lebo vy beháte, dívate sa na more a tak, no na druhej strane to bolo nepríjemné, lebo bolo fakt teplo. Čo mi však dalo výhodu potom, keď som sa vrátila späť do Čiech, pretože vlastne tu bolo oveľa chladnejšie a tým pádom moje telo bolo zvyknuté na vyššiu záťaž pri vlastne behaní a umožnilo mi to na oplátku vlastne zvýšiť moju rýchlosť bez toho, aby sa mi nejakým spôsobom zvyšoval tep, práve kvôli tomu, že to telo už bolo zvyknuté na to pracovať ťažšie kvôli teplote. Takže to bol tá druhá časť toho môjho, alebo teda tá prvá časť môjho tréningového maratónskeho cyklu, ktorá tiež teda trvala 7 dní. Po nej nasledovala druhá časť toho maratónskeho bloku a tejto časti sa hovorí tzv. Vrcholová časť a jej hlavným cieľom je už pracovať na takých tých rýchlostných schopnostiach. To znamená, že toto je fáza, kedy vy sa naozaj snažíte zvyšovať vlastne to priemerné tempo na kilometr, aký ste schopní ubehnúť a rovnako vydržať čo najdlhšie pri tomto tempe, pretože na konci dňa to je to tempo, ktoré chcete udržať počas celého toho maratónu. To je 42 km, to je naozaj dlho, takže musíte na toto telo pripraviť. Čo to znamenalo pre môj tréningový plán je, že vlastne hlavne tie ťažké behy, tak presunula som sa možno od behania do kopca na nejaké intervaly. To znamená, že to boli intervaly 600 alebo 1200 metrové intervaly. Prečo práve takáto vzdialenosť a nie možno nejaké kratšie behy? Tak je to hlavne z dôvodu, že tie kratšie behy sú viacej efektívne pre bežcov, ktorí bežia kratšie vzdialenosti, kdežto pre tých ľudí, ktorí bežia maratóny, vy naozaj potrebujete sa naučiť, ako bežať dlho v rýchlom tempe a preto tie dlhšie intervaly vás vlastne na toto pripravujú. Takže ako vyzeral takýto tréning, je, že som bežala naozaj 600 metrov najrýchlejšie, ako som dokázala udržať konzistentné tempo počas tých, takže to neznamená, že vy šprintujete a postupne spomalujete tých posledných 200 metrov toho 600 metrového bloku, ale snažíte sa naučiť, že ako rýchlo dokážete ísť tak, aby ste to vydržali celých tých 600 metrov a potom vlastne som sa vždycky vracala 600 metrov naspäť alebo som to nejako mala časovo rozdelené a to je jednoduchým takým joggingom, poprípade niekedy to bolo aj chôdzou, čiže ten beh bol naozaj vlastne vyplnený takými striedajúcimi sa intervalmi naozaj veľkej záťaže a takej tej oddychovej periódy. Takisto, čo som robila v tomto období, bolo, že som zakomponovávala úseky, v ktorých som sa snažila bežať tým maratónskym tempom počas mojich stredne dlhých alebo dlhých behov, opäť s cieľom, aby som sa naučila, či už mentálne alebo fyzicky, aké to je bežať dlhšiu dobu vlastne takto rýchlo. Ja som sa postupne vypracovala k tomu, že som bola schopná bežať vlastne v tom maratónskom tempe 21 km, teda polmaratón a naozaj viacej už by som to nehrotila, už si myslím, že toto bolo naozaj dosť na hrane. Čo sa týka ako náchylnosti k zraneniam, o tom o chvíľku neskôr. A takisto to bolo obdobie, kedy sa trošku zmenili moje silové tréningy, takže ako som spomínala, naozaj ubudlo takých tých dní, kedy som naozaj bola v tom gyme, bola som tam 1,5 hodiny a viacej som sa presunula na to, že som robila veľa cvičení s váhou tela, ktoré boli naozaj zamerané práve na tie svaly, ktoré sú najviac ničené počas toho behu, takže hlavne to boli lítka, opäť bol to nejaký ten core, takže pracovanie nie na tehličkách, ale len na to, aby som naozaj bola pevná, aby som sa dokázala spevniť počas toho behu, pretože keď vy ste spevnení počas toho behu, tak sa nestane to, že napríklad bežíte tak ako vykrivený a keď bežíte vykrivený, tak opäť k čomu to vedie? K zraneniam. Takže to nechcete a preto je dôležité vlastne zakomponovávať aj takéto typy tréningov v rámci či už maratónskeho plánu alebo aj toho udržiavacieho medzi cyklami. No a posledné obdobie, na ktoré sa polovica ľudí by som povedala teší a polovica ho úplne neznáša, je ten tapering, to znamená to znižovanie toho objemu, ktoré v mojom prípade trvalo 3 týždne, kde môjim cieľom bolo vlastne v prvom týždni znižovať intenzitu približne o 20%, to znamená, že objem v porovnaní s tým mojim najdlhším týždňom, ktorý bol 109 km, by sa znížil o 20, v nasledujúcom týždni o 40 a v poslednom týždni, to znamená tom maratónskom týždni o 60%.
S tým, že to bol krásny plán, ale bohužiaľ to tak nevyšlo a to v dôsledku toho, že prvý týždeň vlastne tohto môjho taperu som mala 14-kilometrový beh, kde som sa naozaj snažila bežať čo najrýchlejšie. Bol to taký môj ako taká moja skúška vlastne toho maratónskeho tempa. No a dopadlo to tak, že sa mi opäť vrátilo zranenie vlastne spred toho obdobia, kedy som začala, alebo teda kedy som bola v horách. A to ma viedlo k tomu, že som opäť musela akože pozastaviť beh, zase som začala vlastne bicyklovať, plávať s tým, že som sa snažila vlastne uchovať si rovnakú štruktúru tých tréningov, to znamená, že keď som robila intervaly, keď som mala robiť intervaly behaním, tak som ich robila na bicykli a podobne, len aby som pracovala na rovnakých vlastne tých energetických systémoch v tom tele. Takže toto obdobie som opäť využila hlavne na prácu s fyzioterapeutkou, ktorú linknem dole, naozaj odporúčam. Pretože bola schopná ma počas tých 3 týždňov dostať do fázy, že ja som v deň toho maratónu naozaj odbehla ten maratón bez toho, aby som pociťovala akúkoľvek bolesť. Samozrejme, bolesť prišla potom, ale počas toho maratónu som to úspešne zvládla. Bolo to takisto prvýkrát, kedy som vyskúšala taping. To znamená, že opáskovanie vlastne tých rozdielných partí, kde máte nejakú bolesť alebo nejaký disbalans, čo umožňuje spevniť tú nohu a pomáha vám to vlastne bežať bez toho, aby ste pociťovali bolesť. A potom ku koncu vlastne som tam mala aj pár už bežeckých tréningov, keď vlastne ma tá bolesť prešla aj s pomocou vlastne toho tapingu a bolo to hlavne mentálne pre mňa, aby som si tak ako dokázala, že ešte stále dokážem behať, lebo ono najťažšie na tom, keď sa zraníte a nemôžete behať, je to, že ako máte strašný strach z toho, že nebudete schopní vlastne ten maratón vydržať, že by ste ho museli zrušiť a tak podobne. Takže to bolo hlavne pre moje také mentálne zdravie. No a čo sa týka toho týždňa samotného maratónu, častokrát sa odporúča robiť tzv. Shakeout run, tak asi deň predtým. Ja som sa rozhodla toto vynechať a vlastne 3 dni pred maratónom som vôbec nebehala a to bolo predovšetkým z dôvodu, že som vlastne cestovala do Amsterdamu, kde sme veľa chodili a ja som si povedala, že nechcem to telo vystavovať ešte ďalšiemu stresu z nejakého tréningu a povedala som si, že vlastne tie moje prechádzky po meste budú práve slúžiť ako ten môj shakeout run, pretože hlavný cieľ toho, hlavný dôvod, prečo to ľudia robia, je, aby tie nohy neboli nejakým spôsobom stvrnuté a myslím si, že to dokáže dobre zabezpečiť aj tá chôdza, pri ktorej sa tie nohy prekrvujú, ale zároveň sa príliš nezaťažujú. Takže to bola posledná časť vlastne tejto tretej časti, o ktorej som chcela v dnešnom videu rozprávať. Takže ďakujem za pozornosť, ja dúfam, že to bolo pre niekoho aspoň trošičku prínosné, že vám to dalo nejakú inšpiráciu. Ako som spomínala, dole nalinkujem všetko, o čom som rozprávala, rovnako tam bude odkaz vlastne na PDF môjho tréningového plánu, len ako inšpirácia. Ja nie som tréner, takže berte to iba ako inšpiráciu. A po prípade, ak máte nejaké odporúčania alebo sa vám toto video páčilo, tak mi dajte dole koment, like a pokiaľ by ste ma chceli ďalej nasledovať vlastne na mojej ceste, na tom, ako sa zlepšovať vlastne pri behaní, pri maratóne a súťažení, tak budem veľmi rada, keď mi dáte odber a budem sa na vás tešiť v ďalšom videu. Ďakujem len pekne ešte raz a majte sa, ahoj!